čauko, tu vás víta Tamara. Dajte prosím vás like a odber. Ideme hrať Rainbow Friends 2 na Robloxe, takže... viem, ja mám strašne divný skin, lenže na čo mi budú Robloxy? Ak budete chcieť ďalšiu hru nejakú z Robloxu, napíšte dole do komentárov alebo popísok videu. Takže Rainbow Friends 2. A ak budete chcieť môj celý deň, proste môj celý deň, že ráno do školy, stávanie v škole, ako idem na skateboard, tak iba napíšte, že áno, chcem. Ak nie, tak napíšte, že proste nie. Proste nie, vykričník. A namiesto I dajte vykričník, aby som vedela. Jeden skip a bolo by po tohto uvedeniu. Ja sa začnem zhrubovať a to som ja. Zbadáte ma, prosím. Úplne tam na kraji. Pri tej líke 473. To som ja pri nej. Takže... Tuto krčím sa na kraji úplne. OK, takže ideme, no ešte nejdeme, ale teraz nám pusí to modrého a zeleného. Takže akurát zbierame tie kolíky, ja neviem, jak sa to volá. A proste, ja to volám, že kolíky. Padnú dole, by som mohla nazbierať tento kolík. Tam je modrý, to nevadí. Chceš si sadnúť? Mám zatiaľ 3 kolíky. Hľadám. Nenášla som. To je ideme. Aha, tu je ich veľa. Dobre, on ide tam, ja sem. Ok, ja som 4. On mal veľa. Niečo to laser tak, že sa vrátilo. No nevrátilo, no dobré. Neviem ešte hľadať. Ešte 11 máme nights tých kolíkov, takže ja idem vyskúšať sem, že či mi to pomôže nights niečo. Sa dá na zlé miesto, nevadí. O jednom miesto, tak by som oveľa lepšie videla. Ok, konečne už môžeme ísť dole. Ide proste televízor. Proste, keď natáčam, tak je to u mňa normálne, že ide televízor. Joj. Ďakujem. Idem do tohto. Bab. Ja sa neviem vytočiť. Tu sa dá takto ľahko úplne skovať.
To som nečakala, hneď takto modrého s hurtem. Že už odišiel. Také odišiel. Niečo do laser taku sa vrátilo. Nič to není. Tak čo hovoria? Ideme pozrieť tu. Tu bývajú väčšinou, nie, ale to už neviem. Tuto som napríklad ani vôbec nebola, takže toto môžeme preskúmať. Tu je, aha, už vidím obidva. Vidím zatiaľ iba dva, čo som si vôbec nevšimla. Keď som išla okolo. Ešte vidím jeden. Tam hore. Asi už ich presunuli, takže. Vidím. Musím ísť strašne opatrne, aby náhodou ma nechytili. Kde to je? Si už to zobrali? Ešte posledná. Kde to má? Ďalej tu máme, áno, po mojej pravici, toto je naozaj typické pies, volila kockovanú takú širšiu sukňu, aj zvolanie, to je naozaj to už posledný. Dobre, už to niekto tam dal. Tak ja dávam skip, bo ma toto vážne nebaví. Nie iba tieto tu, že je super, dali ste to. Ok, takže hneď prvá. Nie. Toto je ten žltý, zelený, no žltý, aha, vidíš, že tam je dole. Ok, vidím jeden. Tuto. Musím dávať pozor, lebo je tu niekde aj žltý. Mám už 4, tak ich idem radšej zaniesť. Večerný outfit, k tomu zase môžeme dať nejakú takúto voľnočasovú bundu. A všetko je to také, ako ukázať, aby sme videli, je to, ako si povedala, tá módna voľnosť, aj tento zvršok je voľný, odľahčený, cítime sa v tom dobre, jednoducho môžeme nazvať, že je to trendovou záležitosťou. Určite takéto strihy voľného oblečenia samozrejme pokiaľ to, že nám svedčí a predovšetkým sa musíme cítiť dobre. To je vlastne základ. Ďalej môžeme ukázať tiež takéto romantické, naozaj hygienické šatočky, ktoré môžeme... Žltý bol hore, takže som radšej zalezla do tej jaskyne. Balerinky, alebo takzvané tie cvičky, čo sme kedysi nosili v škole na telesnú výchovu, ktoré si to potrebné. Ja som ešte aj donesla iných farb, tu ťa nevidia, to je dobrá schovka. Aj keď si takto to tam nevidia. Ja sem. Ešte dvoje. A bude to hotovo. Dobre, opatrne.
Jo. No, vytoč. Vytoč. Točíme. Ok. Točíme. Oho. Jdeme dozadu. Otočka. Velká. Dozadu. Otočka. Dozadu. Tak, dobre. Dobre som vytočila. Jajaj. Teraz. Jedna som vrátila do laser taku, takže idem rýchlo do laser taku. Pakým ma niekto nepredbehne. Tu je aj moja príľba, ale nemôžem si ju dať. Ok, musím rýchlo ísť do toho laser taku. Posledný. Laser tak, to je tu. Už to niekto zobral. Že našiel to vás fakt. Jaj. Dúfam, že som není jediné. Laser tak, pauza. Už to niekto našiel. Dobre, ja dávam skip, lebo ma to nebaví. Bum. Proste, teraz pustia aj toho oranžového. To bude. Ja proste iba chcem vidieť, že pôjdem pri ten kolotoč a som zvedavá, že či tam naozaj on vlastne aj bude. Hope in. OK? Takže sme 4. 14. Super. Tu jedno, to on zoberá. Poď sem. Poď so mňou. Jo, sem. Modrý? Nie je to modrý. Jaj. Sem poď. Ona zmizla. Sem poď, rýchlo. Nastavím si troška najbližšie. Takže. Ešte 5 a sme vybavení. Ok. 5. Ako 5 v škole, proste dostaneš 5. Ja som našťastie dneska nedostala v škole 5. Takže hľadáme tie hlavy proste. A jedna tam bola, on už išiel pre ňu. Aha, tu jedna. Poďme. Poď. Ok, takže koniec videa, takže pozdravujem vás a pozrite úplne všetkých odo mňa. A ja vaše mamky, takže čauko.